Dobré ránko. Jaj, no lodičky, lodičky. Teraz som akorát dopil ráno kávu, ľudia, 5 ráno, 6 ráno, koľko je, niečo z toho. Pár dní som nevysielal, pretože som potreboval ísť na dlhotíznu služobnú cestu. A musel som si upraviť trošku spánkový režim, takže zrovna večer v čase streamu som spinkal. Aby som mohol ráno o 3:00 vstať. No, mám všetko úspešne za sebou, takže zase sa môžeme venovať lodičkám. Pribudlo mi tu hneď niekoľko replejov do mailu. Musím povedať, že väčšina z nich není veľmi na komentovanie. A ani ne kvôli tomu, že by to ľudia zahrali zle, ale tie výsledky sú úplne obyčajné v podstate. Je tam sice výhra, ale ako... Keďže poznaj svoje publikum, tak viem, že vás by tie, povedzme, že obyčajné veci nezaujímali. Tak tým pádom som to len fakt prebehol očami tie replay a screenshoty a nebolo to také ľahké drahá, ale pár vecí hodíme do videa. Toto je jedna z nich, je Ujo George, už... Jo, George odišiel do A7 alebo je v A7, ani som nevedel, že tam je. Každopádne dostal Scott z kontajneru Z39 a toto bola jeho prvá hra. A keďže Z39 je celkom slušný stroj na sedmičke, ešte okrem toho bol medzi devinkami, tak si hovorím, no kúkneme sa mu na zúbek, pretože výsledok bol fajn. V jeho osobnom prípade predbiehať nebudem, ale tak je to také, počkaj, ja ešte som zase tu mám vypnutú hudbu, nemáme vypnutú hudbu, všetko máme na plnom, dobre, tak sa kúkneme, čo udelič porobil s toho Z39-kou. Koko, znova som rozbitý jak lečo, ale nič nemôže byť krajšie ako začať deň s loďkami, takže hovorím, vždy keď mám takú tú príjemnú náladu, tak nejaký replay od vás je maximálne potešujúci pravidelne, pretože fakt tie replaye posielate väčšinou z tých dobrých hier, alebo ne väčšinou, vždy z tých dobrých hier. Tým pádom fakt si človek veľmi rád pozrie niečo, čo sa vám podarilo a mám radosť. Ako, aby ste pochopili aj tí, ktorým náhodou tie replaye neuverením a nenakomentujem, tak ja mám radosť z toho, že mi ten replay príde, pretože si minimálne pozriem. A tým pádom mňa to poteší, že doslova mám radosť za vás. Hlavne keď niekto napíše, že v živote som nehral DDčka, alebo neviem hrať DDčka, nie som DDčkár. A pozri sa, ak som si dobre zahral, rozumieš, a výsledok je tam 100 000 povedzme. A ty si povieš, že OK, že ak na DDčko 100 000 nie je až tak veľa, ale to vieš ty, lebo DDčka hráš, ale pre niekoho, kto to fakt nehral, je to proste super. Tak toto je veľce príjemný štart. hezky, no. Tuto nám to normálne došlo, hneď pekne spapal torpedo, hneď v kepe. No to si zober, že dáš hneď prvú hru, vystrelíš prvé torpeda a už sa ti nájde niekto, kto ti to torpedo rovno akože urobí žemlask. To je veľmi príjemný štart. Ide nám Baltimore Lion, teda Lyon, keďže to je francúzsky Lyon, Lion je anglicky, aby som sa zasa to pronounce správne, ako right way, pretože ako Dijon horčica a podobné veci, bagety francúzske. Hydro je pustené, bližšie asi nechce ísť kvôli tomu Baltimore, aj keď je ďaleko. Leon nám zdrhlo, máme tam dve dedla v smoku. Co s tým? Ale je to počuť na mojom hlasu, že som ešte taký akože mechom udierený. Snáď môj príjemný slovenský sexy hlas nebude v tejto chvíli vadiť. Jaj. No polietal som si. Joj, ogník chytil aj druhé. Tak to je moc. This is too much.
Normálne chytil druhé, on tam stál na mieste. No tak to si robíš, prdal. Tak to je pekné, pekné, pekné. Takže odnik, ognevoj bod, jak hovorí náš Peťko. Normálne. A šilaciu. Došla pekne pod hydro. Však ako... Toto sú situácie a veci, kedy ja si hovorím, že prečo tí ľudia to robia? Oni to robia sami sebe a robia to sami sebe veľmi zle. Nechcel by som túto debatu akože nejako extra rozvíjať, teraz čo som povedal, bo napadli ma asociácii strašne veľa, ale... Sedím v nejakej lodi, hej? Predstavte si situáciu, že hráte túto skvelú hru. Sedíte v akejkoľvek lodičke a oproti vám je lodička, na ktorej svieti nápis. To je to, čo stále všetkým som odporúčal, už dávnejšie, že máte mať zapnuté plné zobrazenie, nie nejak... toho alternatívneho režimu, aby ste videli názvy lodí, čo je proti vám. Takže máte to zapnuté, vy viete názov lode, ktorá je proti vám, pretože však bol spotnutý. Georgina, hej? Bol spotnutý. A teraz si zober, že vidíš tam tú nemeckú loď s tým hydrom, to dedečko, a ty aj napriek tomu zostaneš sedieť v smouku. To je také isté, ako keby si dal smouk, ide na teba radarový krížnik, typu máme zrovna hen, tamten Baltimore, čokoľvek, Moskva, Demon, čokoľvek aj na 10. týre. A ty ostaneš sedieť v tom smoku s tým, že ale veď, ty vieš, že to má radar. Ty vieš, že ako sedenie v roce v smoku zrovna není to najlepšie riešenie, ktoré by si mohol momentálne robiť. Ale aj napriek tomu všetkému tam zostaneš sedieť, a ešte si viem predstaviť ľudí, ktorí doslova ešte vynadajú vlastnému týmu alebo niekomu inému. Alebo niekde vyplakávajú po forách a podobne, jak, koľko radarov je, ak sa DDčka hrať nedajú. Ale pritom nastala takáto situácia. Ja osobne si myslím, že je to kvôli tomu, že tí ľudia buď nevedia, čo je proti ním, že teda to nemajú zapnuté, alebo to aj majú zapnuté, ale vlastne nepoznajú lode. Takže oni nevedia, že niečo má hydro a niečo má radar a podobné veci. A stalo sa mi to niekoľkokrát, aj na top tíroch, kde ľudia prišli a spýtali sa, že Demoň má radar, no tak ako. To je úplne evidentné. Potom keď sa pozrieš, že človek si práve kúpil osmičkovú prémiovú loď a má nahratých 12 hier, tak potom ti je úplne jasné, že prečo sa pýta takúto otázku. A tým pádom tá hra pre tých ľudí fakt nevyzerá dobre. No teraz budem strašný kacír, ale teraz budem normálne porušovať pravidlá všetkých zásad a nezásad a všetkého možného. Ale Ty, čo fakt ma sledujete aj na Twitchi, keď vysielam naživo, tak viete, že za posledný asi týždeň som začal hrávať War Thunder. Nikdy som ho predtým nehral. Ja to mám ako for fun, také odragovanie z lodí. Nehrám tam schválne lodičky. Ja som tam chcel strašne, strašne lietať. Dostal som príkazom, že respektíve vysvetlené, že pokiaľ sa chcem ja vrtuľníkovať, tak musím mať k tomu tank. Tak hrám tanky, ktoré som nehral ani od Wargamingu predtým, takže teda pardon, hral, ale jedna hra a 100% vynerie, tak som si povedal, že prišiel som, videl som, vyhral som, už to nemusím zapínať. A takisto tá istá situácia pre mňa nastáva práve v tej hre. Som tam nováčik, nepoznám tam tie tanky, vôbec nemám poňatia, čo to je, vôbec. Pancer KPV a jak pancera, neviem čo, netuším vôbec, o čo ide. Viem, že je to nemecké, je to silné. Ale aj napriek tomu všetkému nedovolím si nadávať, že niečo niekde je urobené inak a že je to chyba niekoho iného. A takisto keď po nich strelám, takisto napríklad neviem, ja hrám za Američanov a nikto mi nepovedal, že to je taký shit na tom strednom týre a podobne, že ako fakt tí Nemci to tam krájajú, že tí Nemci za války teda mali iné stroje, takže ako sú tam neuveriteľne silní, neuveriteľne. Vieš, takže takisto sa nemôžem sťažovať proste, že niečo nie je podľa mojich predstav, pretože som v tej hre nováčik a keď chcem byť v tej hre dobrý alebo úspešný alebo mať radosť tej hry, tak si proste zasa musím raz zistiť tie tanky, ktoré sú oproti mne na tej úrovni. A ja to napríklad ale robím, nerobím to už tak intenzívne ako na lodiach pred rokmi, ale keď ma niečo zabije a náhodou niečo neprestrelím tým svojim tankom, tak sa napríklad snažím po hre pozrieť, že aha, tento tank sa volal takto, tak je z takéhoto stromu a pozrieť sa na neho, že čo to vlastne je
a prípadne sa porozprávať s chalami, s ktorými to hrávame, že teda keď ho na budúce stretnem, kam ho mám trafiť, tak aby som ho prestrel a podobne. Toto je len taká malá vsúka, aj keď teda Wartander je priamy konkurent Wargamingu, takže nemusel by som to zrovna ako kontributor veľmi propagovať, aj keď teda aj osobne nám niečo budem hrať a vysielať, ale pre istotu. Musím povedať, že fakt, toto je ten prístup herný, ktorý proste aby som bral, vieš, nemusíš sa všetko učiť sám, keď hrávaš práve s ľuďmi okolo teba, však spýtaj sa, veď spýtať sa nie je hamba. Ono je horšie, podľa mňa si myslím, že keď sa človek tvári, že zožral múdro sveta a pritom niečo nevie, preto vám aj veľakrát som povedal, pokiaľ náhodou poviem nejakú fakt blbosť v nejakom videu, akýkoľvek údaj, ktorý by náhodou nesedel, alebo niečo by bolo nesprávne, absolútne bez problémov, napíšte to dole do komentára pod video, úplne v kľude, úplne v pohode, stačí napísať, vieš čo, toto si povedal na prd zle, alebo niečo, je to takto a takto, a ja budem len rád, pretože ja takisto nechcem dávať milné informácie, náhodou sa mi stane sem tam, že poviem niekedy niečo, čo by som povedať nemal, hej? Alebo mne sa možno podarí hra, alebo nepodarí hra, napríklad naposledy s tým Krištofom Kolombom a jeho recenziou. Mal som veľmi, veľmi zlý deň vtedy, prehrával som hral s tým fakt niekoľko desiatok hier, jedna prehra za druhou, úplne šialene, zle sa s tým hralo, úplne zle, nič to nevydržalo. Tým pádom tá recenzia odo mňa hneď tá prvá bola taká, že tá loď je úplne ako, že to je čistá katastrofa. A nakoniec som videl, akým spôsobom s tým zahral Ruslan, Tomáš a neviem kto všetko okolo. A hovorím si, že takže s tou loďou sa zahrať dá, ale treba zmeniť ten herný štýl, pretože každej lodi sedí niečo iné. A ja takisto som v tom videu povedal, kto mi ukáže, ako sa s tým má hrať správne, tak ja sa to pokúsim zopakovať. A iha, už bola hneď recenzia číslo 2 na to odo mňa, kde som sa samozrejme za tú prvú ospravedlnil a rovno som to zmenil aj ten názor na to Kolomba, že áno, je to hrateľná loď, je hrateľná takým tým svojím štýlom, není to hurahý systém dopredu. Možno zo štartu áno, aby si niekomu pomohol daka tomu smoku, kým ťa ešte nie je vidno, ale potom v podstate kajtenie je cesta. Doslova do písmena dokáže s tým nastolať šialený damage. V tomto prípade dokonca musím povedať, že Rusy s tým urobil damage rekord v Európe aktuálne, alebo minule to na streame posielal screenshot. Takže fakt sa s tým dá zahrať. Ale damage rekord pre danú konkrétnu lodičku, takže to musíte mať zase s tým odohratých veľmi veľa hier. Aby vám to zahratalo, ukázalo tomto štatistiku. Uvidíme, či ho niekto prekoná, keď ho niekto prekoná. Každopádne, to je tá pointa, ktorú hovorím. A medzi tým George tu chodí, jazdí a pláva. A musím povedať, že ako veľmi pekne hrá to dedečko. Keď si všimnete, jak si drží odstup, tak si drží doslova, že taký ten na slušný kilometrový hore-dole náskok od ostatných lodí a tie torpedy nejdu na plnú vzdialenosť, ale fakt takú tú skoro najbližšiu. Toto zrovna do toho Liona na ten čumáčik, no ja by som asi možno zvolil pre celú tú Carolinu. Alebo možno by som ešte išiel do smoku a ešte to tam poupaloval pre istotu, pretože ako damáž je damáž. Leon bez kamufláže. Čo to je? Bandido? Bandido? Jaže to je bandito. No to je bandido. Pozri sa, čo ten Leon urobí. Kámo, tak toto je moc. Tak toto je normálne moc. Ty mu pošleš torpy, on sa ti otočí do dvoch. No jo, no. Toto je tá situácia. A ja už by som strieľal, ja už by som tu išiel zapalovať, to je tvoj kill. Bože, strieľaj. Strieľaj, strieľaj. Vasily, strieľaj. Ale nie do mňa, ty durák. No nevie, dívaj, nič. Bez kamufláža, Karolina, to čo bolo za hru? Čo to je, tréningovka? Ale ho tým prehráva. Fridio vypotedal Leona konečne. Karolinka sa nám rozbieha. No. Bude bumbac, babumbac a spotted? Teraz ten smoučík došiel. George a jeho kolečko. Minule povedal, že to zmení. No vidím, že ešte to nezmenil.
Ešte budem musieť popracovať na tom kolečku. A? Torpidko? Aha. Joj, za maminku, za tatinka, dívej sa. No toto keby zrovna, ne toto, nevypapal ten Ron, tak ako to by bol easy kill. Fúha, a takto sa to zvrhlo tá hra. Pozri sa na to, kill stealer. No jo. Ale... Do tejto chvíle to skore bolo opačné. Ja som to veľmi nekomentoval hore, keď ste si nevšimli, skore bolo opačné. V tejto chvíli urobili, nastala v hre takzvaná game changing situation, v preklade hru meniaca situácia, pretože zatiaľ, čo toto Bujo George Z39 vytrpil Carolineu a Ron teda doklepol tým jedným výstrelom, tak na druhej strane im zomreli rovno dve lode z ich týmu, takže to bola výmena jedna za dvoch. Výmena dopadla lepšie pre NMákov. NMáci majú stále živú Kitakaze a Benhama, čož hodne nepríjemná vec, pretože Z39 je vážne len sedmičkové dedečko a aj Benham aj Kitakaze sú deviny. Do toho je tam Magir a je to proti Runovi, takže 3 deviatky proti 1 sedmičke, 1 deviatke, no pú. To je akože, toto je takzvaná nehrateľná situácia už v tejto chvíli, pretože pokiaľ ten Benham s tou Kitinou majú rozum a išli by spolu úplne, a dokonca by úplne ani nemuseli, pretože stačí Kitakaze. Ako náhle Kitakaze dojde toto za Ujom Georgeom, tak Z39 dohrala, to nemá šancu. Kitina, pozri sa, normálne vyfarmuje toho Runa. Jako Rune má veľmi šance proti Kitine, pokiaľ to ten človek hrá fakt na normálny dostrel z tej skoro fullovej vzdialenosti, ktorú môžu mať nastavenú, tak pri Ronovom reloade to by musel byť akože hodne presný s tými výstrelmi, ale taký Kitakaze, pokiaľ manevruje, tak to je ako, to je hodne nepríjemné. Ja, ono je to hodne nepríjemné aj na bitevky, ale tie bitevky majú pracovať trošku viacej HPček a dokážu trošku viacej dohylovať tých ohňov. Kdež tieto križníky, ktoré im samozrejme bolo odobraté pre istotu menšie chorenie, úplne všetkým všade, takže... Ja aj dneska gambotové dedečko, tak to je hodne nepríjemná situácia, pokiaľ sedíš v križníku. Myslím, že ten súboj je hodne nerovný. RPF-ko nemá, takže nevie. Jako posiela to for fun, neviem teda, či si myslí, že tam niekto bude alebo niečo bude. Aj keď je možné, že keďže ten Ron stále svieti. Tým pádom Kitina stredla, takže je možné, že Benham naháňa Lagira. Má to taký ten nejaký základ. Teda, Benham naháňa Runa. Kitina bola v strede mapy, no George už nemá na TC39 ďalší smoke, takže... Výhoda toho, že by si pustil Hydro a... že by doslova vďaka Hydru a približeniu sa k nejakému dedečku ho dokázal zo smoku cez Hydro zabiť. Ako tam tá výhoda práve skončila, keďže smoke nemá, to by musel jedine urobiť tak, že sa pred ním smokne Kitina, prípadne by sa smokol Benham. Fú, a niekto z nich má, na ňom samozrejme RPF v hre vidno, že je lokalizovaný. Teraz bolo vidno, tie torpeda, ak išli úplne doslova, že podľa RPF-ka. To znamená, že Benham nenahnal toho Runa. Ale ostal niekde pred ním Bčku. Do toho je tam ten Agir, 2 minúty do konca. Toto je taká hodne smolná situácia. Jako takto. Je sedmičkové dedečko medzi týrom 9. Je samé o sebe. Ono sa to možno bude zdať teraz to čo poviem, také trošku akože... Ne veľmi oslavné, ale dedečka sú zrovna jediná trejda lodi, ktoré vážne nevadí, že sú low tier. Hej? Dedečka sú, pokiaľ dedečko je zahrané správne, alebo torpedoborec, nech to poviem pekne celou vetou, pokiaľ je torpedoborec zahraný správne, tak ten torpedoborec má obrovskú výhodu v tom, že vďaka tomu nízkemu spotu si dokážete to dedečko doslova zahrať aj vo vyšších týroch bez problémov, pokiaľ to hráte s rozumom, čož sa samozrejme nedá povedať o povedzme iných tredách lodí, predsa len križníky týru 7 a 8 extrémne trpia, pokiaľ sú v devinách, prípadne osmičky v desinách, pretože tá absencia toho healu, pokiaľ nie ste premiovka, je fakt citeľná. Takisto bitevní lode alebo bitevčičky a bojové lode, battleshipy, takisto trpia, pokiaľ sú proste minus 2 matchmaking, to znamená plus 2 matchmaking majú. Najhorší možný príklad všetkého je práve North Carolina,
ktorá keď sa dostane do nejakého fajtu versus Yamato a podobne, tak to je, Ježiši Kriste, to je ako no, normálne tú Karolínu, ten nauterák, normál, originál nauterák. Takže, no, tu máme ten fajtik. Benham versus Z39. Benhamčík hodil smoučík, no. Jako to by sa ešte mohlo dať, 27 sekúnd dokonca. Benham, aha, no tak už nič. No. Došla kytina, došli torpeda, au, mama. To bude, to je hodne. To je hodne. Stále odhalený. Snaží sa trefať Benhama. Nehasí sa, neopravuje sa. Joj. Škody, škody, škody. Ešte mohol dať druhé torpedo, ale tak. Škody, no. Ja musím povedať, vy neviete, ako dopadlo. Ja viem, ako dopadlo. Ja vám to ukážem. Dopadlo tak, že reálne bola prehra. Nedotiahol to ten run za tie sekundy. Tam už vypršal čas, takže to zhore to je napísané. Čas bitvy vypršal, nepřátelský tým vyhral na body. Takže máme tam 118, teraz si poviete, že veď povedal, že 100 tisícové dedečka tam dávať nebude. No, ono je to pravda, ale to ukážem ti tabulku na konci. George mal po prehre skoro 2000 base expo, tak to je presne to, prečo to video je zverejne nakomentované. Tuto vidíte, čo sa dá, že tá hra bola, a teraz si zoberte, akým spôsobom to zahral. Nerobil nič extra navyše, držal si odstup ako low tierové dedečko, posielal torpeda na dobré torpeda, čo sa cieľa, teda, alebo ľahké cieľa, povedzme, bitevky a spol. A urobil pár kepičkov. Pozri sa, akým spôsobom hra odmenila. Je to extrémna porcia bodov po prehre. To je ako, je to obrovské. Toto má za výhru, tak samozrejme má tam skoro 3000 base expo. Dopadol by, mal by trošku viacej bodov ako ten Ager víťazný. Takže Ohník dostal dve torpeda mŕtvy. Frido tam mal 15, Karolina pozrie sa 42, to boli torpeda, ktoré pochytal, hovorím, ten on to vyžral. Leon dostal 200, toto dokonca ešte otočil. Baltimore tam dostal niečo na nabuchané delami a Benham na konci. Samozrejme veľmi veľa z tých bodov spravilo práve to, že tam bolo mŕtve dedečko, to znamená dedečko versus dedečko a plus nahitované ďalšie. No ja musím povedať, že 39 je veľmi, veľmi dobrá loď na sedmičke, ako to je jedna z tých premiovek, ktoré sú fakt podarené. A toto je taká tá ukážka takej tej veľmi jednoducho pekne zahranej hry, že není to ani super extra výsledok, povedzme po damageovej stránke, že nezačíname 200, 300 a podobne. A nemáme tam ani krakena, ani 7-8 kg, alebo nejakú šialenosť, ale je to fakt taká akože hodne, hodne milé, hodne oddychujúce. Tá, alebo taká oddychovka až doslova tá hra. A pritom ten výsledok na konci podľa tých expo hovorí, že ste zahrali šialene dobre vlastne. Takže Georgeovi díky za posledné replaya, škoda, že nevyšla výhra. Bolo to pekné, na budúce trošku viacej šťastia asi nad tým. A no vám ďakujem za pozornosť teraz, vidíme sa už normálne na streamoch, na loďkách večer. Pre Thunderistov, ktorý má záujem, tak asi možno po obede to aj popúšťam. Budeme to asi robiť tak, že niekedy po obede nejaký Thunder, lebo mňa tam baví strašne lietať, takže ja lietadielka tam hrám. Takže ma to celkom baví a celkom dosť, aby som povedal pravdu, to lietadla ma bavia. Takže asi tam nebudeme dávať asi ten program, že to VTčko zatiaľ asi po obede a loďky normálne klasický večer, aby sme neprišli o loďky. A tak no. Takže také plány najbližšie. Ešte tu mám nejaké replay, ešte niečo porobím. Sa pozriem, čo ešte z toho budem robiť, ešte musím robiť ten veľký zostrih a prehľad a všetkého, ale už mám robotku porobenú, takže už mám času. Tak, díky moc a chcel som povedať dobrú noc, ale keďže 6.42 ráno, tak v tom prípade pekný deň všetkým milovníkom dobrej vôle. A veľkých vln, morských panien a lacného rumu. Pa, pa.